Magistrát uviedol, že v súčasnosti nevie garantovať konkrétny termín dokončenia električkovej trate v Petržalke v úseku Janíkov dvor Jungmanova. Starosta Petržalky Ján Hrčka to považuje za problém a podľa zistení mestskej časti stoja práce na stavbe už viac ako mesiac. Ide pritom o najväčšiu investíciu v histórii Bratislavy za približne 100 miliónov eur. Minulý piatok spustilo mesto do prevádzky nové semafory od Štúrovej ulice na Vajanského nábrežie, ktoré majú zlepšiť plynulosť premávky cez križovatku Šafárikovo námestie. Opatrenie má pomôcť vodičom, ktorí mali problém dostať sa z Dostojevského radu na nábrežie, na ktorom mesto vybudovalo cyklotrasu a vytvorilo len jeden jazdný pruh. Po tom, ako mesto v roku 2023 prevzalo správu verejného osvetlenia od spoločnosti Siemens, začal magistrát postupne vymieňať klasické svetlá za úspornejšie LED svietidlá. Nové svetlá pre ich studený odtieň a vysokú intenzitu kritizovali obyvatelia aj odborníci, a tak mesto pristúpilo k ich výmene za teplejšie biele. K zmene došlo na približne 350 miestach, napríklad na Štefánikovej, Šancovej a Karadžičovej ulici. Spomedzi bratislavských ulíc patrí Šancova k najviac zaťaženým uliciam automobilovou dopravou. K upokojeniu mobility má v tomto úseku prispieť ideovo-technologická štúdia vedenia severnej tangenty v dvojici variantov, ktorej vypracovanie si za viac ako 13 000 eur objednal Metropolitný inštitút Bratislavy u projekčnej a inžinierskej firmy AfriCZ. Na druhý pokus získalo mesto nájomcu mýtneho domčeka pri Starom moste. Po neúspešnej prvej súťaži sa mesto rozhodlo mýtny domček zrekonštruovať na vlastné náklady. Kým v rokoch 2012 až 2014 sídlilo v historickom objekte Múzeum colníctva a finančnej správy, po novom tam bude kaviareň a počas sezóny aj zmrzlináreň. Nového nájomcu našla aj zrekonštruovaná budova bývalého erotického salónu v Sade Janka Kráľa, do ktorej spolu so sumou na jej odkúpenie investovalo mesto už viac ako 2 milióny eur. Mesto budovu prenajalo majiteľovi známeho hipsterského bistra v centre mesta. Proces sanácie v rakúnskej skládky metodou tzv. Enkapsulácie by mohlo Ministerstvo životného prostredia spustiť ešte tento rok za predpokladu, že sa podarí doladiť právne vzťahy k pozemkom. V prípade, že sa ministerstvo so zvyšnými vlastníkmi pozemkov nedohodne, je minister Tomáš Taraba rozhodnutý ísť cestou efektívneho a rázneho vyvlastnenia.